Už 14 rokov vám prinášame reportáže zo súkromnej strednej umeleckej školy v Hodruši Hámroch a ich celoslovenskej súťaže Talent umenie kunšt. Toľko rokov totiž organizuje táto škola túto súťaž. Je to súťaž, ktorá je zameraná na hľadanie nových umeleckých talentov pre deti 8. a 9. ročníka. Súťaž je celoslovenská a spoluorganizátorom je aj Ministerstvo školstva Slovenskej republiky. Aj tento rok organizátori oslovili vyše 600 základných a 200 základných umeleckých škôl. Do súťaže nakoniec žiaci prihlásili takmer 300 prác, z ktorých porota do finále vybrala 30 najlepších. Určite tá kreativita, taká nejaká inakosť, aj to remeselné spracovanie sa hodnotí vyššie ako niečo, čo už sme videli, alebo vidíme, že si ten žiak pomohol niečím z internetu. Ale tie začiatky sú vždycky ťažké, nesmieme byť ešte v tomto období príliš kritickí, však ešte majú život pred sebou, majú sa čo učiť. Všetci nominovaní boli pozvaní v piatok na slávnostné odovzdávanie cien. V kategórii výtvarný návrh užitkového predmetu si 33 eur, a teda tretie miesto, odniesol Jan Michňa zo základnej škole v Žubkove. 66 eur a druhé miesto získala Lucia Štefeková zo základnej školy v Holíči. A 99 eur, a teda prvé miesto, tento rok získala Viktória Havajová zo základnej školy v Kalnej nad Hronom. Ja som prekvapená, lebo som nemyslela, že ako vyhrám prvé miesto. A inšpirácia... Neviem. V druhej kategórii hotový výrobok tretie miesto získala Viola Galbová zo základnej umeleckej škole v Krupine. Druhé miesto si do Ružomberka odviezla Anna Gáliová a víťazka v tejto kategórii sa stala za svoj prívesok Natália Miháliková zo základnej umeleckej školy v Žarnovici. No ja sa teším, nejako som to nečakala ani a ako šťastná som z toho, určite ma to tak posunulo, že väčšiu chuť do toho vyrábania, takže že sa to oplatilo, že... A v najpočetnejšej kategórii fotografia si svoje zaslúžené tretie miesto odniesla Slavka Tarčová zo základnej školy v Šali. Druhé miesto Marek Marcel Fontány zo základnej školy v Handlovej a víťazom v tejto kategórii sa stala Viktória Snopková zo základnej školy Milana Rastislava Štefánika v Žiari nad Hronom. Prihlásila som sa prvýkrát. Vlastne mi to povedali na tejto škole, keď sme to boli proste sa pozrieť na dne otvorených dverí. Takže im vďačím za toto a nečakala som to, že sa umiestním takto vysoko. Tento rok udelili svoje ceny aj starosta obce Hodruša Hámre a primátor Žarnovice. Cenu starostu získala Viktória Kurtiová z Lakškárskej Novej Vsi a cenu primátora si odniesla Markéta Winklerová z Holíča. Túto fotografiu som si vybrala preto, pretože nejakým spôsobom sa mi páčila, neviem. Vyfotila som ju pri príležitosti toho, že sme mali v škole tému voda. Mali sme vlastne nejaké fotky na to vyfotiť a tak akože ma to napadlo a tak sa mi to zapáčilo. Samozrejme aj tento rok porota udelila jednu hlavnú cenu, ktorá putovala do Badína a Nelehockej a ďalšiu cenu udelila laická porota vo svojom internetovom hlasovaní. Tu najviac hlasov, až 4284, získala za svoju fotografiu svetlo Jana Becániová zo základnej školy Holíč. Veľmi ma to potešilo, také milé. A čomu sa teda plánuješ venovať do budúcna? Asi by som chcela mať vlastný ateliér a tak nejako fotiť. Dúfame, že nás podporí teda aj Ministerstvo školstva, keďže sme zaradení aj teda ich portfóliu súťaží, ktoré organizujeme v spolupráci so štátom. Takže budeme plní očakávania 15. ročníku výtvarnej súťaže Talent umenie kunšt v roku 2020.